Áno, pripravujeme Asset Campus. Ambíciou je vytvoriť moderné a pulzujúce miesto, ktoré bude priestorom nielen pre našich kolegov, ale taktiež bude súčasťou verejného priestoru. Priestory bývalej vojenskej nemocnice na Patrónke sú už minulosťou a teraz aktívne pracujeme na pretvorení územia na kancelárske objekty, eventovú halu, športoviska a takisto park, ktorý bude nadväzovať na súčasný les. Naším cieľom je vysoká kvalita života na pracovisku, čiže vo výsledku vytvoríme 12 nových budov s krásnou architektúrou, ktoré zapadnú do okolitého prostredia Malých Karpát a na celkovej rozlohe 9 hektárov vytvoríme novú centrálu spoločnosti ESET. Máme sa na čo tešiť. V EFSETE vyvíjame nielen endpoint bezpečnostné riešenia, ale pracujeme aj na komplexných nástrojoch pre bezpečnosť firiem a jednotlivcov v domácnostiach. Okrem bežnej ponuky pracujeme aj na takých pokročilých nástrojoch, akým je napríklad LifeGuard, ktorý použitím cloud sandboxingu a real-time analýzy poskytuje ochranu voči novým a neznámym hrozbám. Naša XDR platforma poskytuje real-time monitoring a analýzu celej IT infraštruktúry v rámci organizácií a tým vieme zabezpečiť rýchly detection a response v prípade potenciálnych hrozieb. Vyvíjame riešenia aj pre domácnosti, kde poskytujeme nielen klasickú antivírusovú ochranu, ale takisto aj ochranu pri online platbách, password manažeru a ochranu identity jednotlivých zákazníkov. Snažíme sa ochrániť bezpečnosť pre všetkých, od jednotlivcov cez veľké korporáty až po telkospoločnosti a iných service providerov. Je niekoľko možností, ako sa viete dozvedieť viac o nás, ako vašom budúcom zamestnávateľovi a teda v podstate v konečnom dôsledku aj aplikovať na nejakú konkrétnu pozíciu. V prvom rade by som spomenula naše kariérne web stránky a konkrétne ich medzinárodnú verziu. Je to eset.com/int, kde nájdete veľmi zaujímavé informácie o nás ako globálnom zamestnávateľovi, prehľad všetkých našich pozícií a takisto si môžete vyskúšať rôzne výzvy, my im hovoríme teda challenges, ktoré sú vypracované na základe úloh, ktorí naši kolegovia riešia každý deň. Ako som teda spomenula, môžete aplikovať na konkrétnu pracovnú pozíciu, prípadne ak nenájdete nič, čo by vás zaujalo, môžete sa pridať do našej talent community a ostať s nami v kontakte do budúcna. Ďalšie možnosti, ako nás stretnúť, prípadne spoznať, sú už teda štandardne kariérne pracovné portály, prípadne sa zúčastňujeme aj rôznych kariérnych veľtrhov. V neposlednom rade by som spomenula aj LinkedIn, kde sa takisto veľmi ľahko môžete dostať k prehľadu našich pozícií, prípadne môžete aj napriamo kontaktovať náš Talent Acquisition Team. Okrem klasických technických pozícií, ako sú softwaroví vývojári, testeri, analytici, architekti, obsadzujeme aj mnohé ďalšie pozície naprieč iné divízie ESETu. Sú to napríklad pozície v projektovom, produktovom manažmente, samozrejme sales, marketing, digitálna komunikácia. Ako každá spoločnosť orientovaná hlavne na potreby zákazníka, máme samozrejme svoj customer support a technické pozície. V ESETe určite nájdeš príležitosti aj ak sa venuješ oblasti finance alebo operations. Ak sa k nám chceš pridať, pozri sa na naše kariérne stránky, aplikuj a vidíme sa na pohovore. Práca v ESETe je veľmi flexibilná, keďže môžeme až 60% času robiť z home office a taktiež máme aj tú možnosť na 4 dní mesačne ísť pracovať do zahraničia. A čo sa týka samotného pracovného času, tak tam je to tiež dosť flexibilné tým, že máme nastavené tzv. Core hours, kedy vlastne zamestnanec má byť dostupný a zvyšok času si vie odpracovať už podľa toho, ako to vyhovuje jemu. A tieto core hours sú nastavené od 10. do 15. a v piatky iba od 10. do 14. Čiže za mňa je to tu dosť flexibilné a máme dostatok work-life balance. ESET je slovenská spoločnosť, ktorá pôsobí na trhu už viac ako 30 rokov. Počas týchto 30 rokov sme sa dostali do celého sveta. Sice sme slovenská spoločnosť, a teda sídlo máme v Bratislave, ale figurujeme napríklad v Mexiku, v San Diegu, v São Paule, Buenos Aires a takisto aj napríklad v Singapúre, v Sydney a v mnohých európskych krajinách.
Celkovo globálne máme takých 20 pobočiek a v tomto trende sa budeme snažiť aj ďalej pokračovať.